Stačíš? Jo, takže... Ano. Takže čus, já jsem vykladu to aspoň další video. Čus. A jsem tu já a Lukáš. A slúbili sme vám, že na večer natočíme ďalšie video a my sme pre chvíľu boli v Lidli, takže Eňa tady, Lokla tady žere, ukáž, hot dog, ako vidíte, hot dog s párkem. No, takže vrhneme sa na to, poď natáčať Lokla zase. Máme na to 5 minút, lebo Loklovi nadávala mamka, že sme byli tak dlho. Lebo sme sa hodinu rozmýšľali, že ho natočíme, že? Dobre, takže... Chceme vám povedať aj to, že... Zajtra bude možná ďalšie video. Možno. Podľa známek v škole. A ja som vám povedal, že v útorok pôjdem sem na našu školu, ako ju môžete vidieť, no skoro vidíte. No tak pôjdem na tréning a že natočím jedno videjko. A ja budem asi vlogovať. A Lokla pôjde se mnou. Asi. Môžeš ísť normálne. Takže, no yes. Lokla dojí. Zahodí vtáčkom. Ne? No. Kameruj. Četlo? Tak. A ja vám ukážem moju tyčinku, nebudu ukazovať reklamu, ale je to tyčinka z Lidlu. No, papaj. Takáto tyčinka. Papaj. Rozbalím. Kto nevidel, natáčame to cez môj mobil. Zasa. No. Lokla má akurát zapnutú aplikáciu svetla. Ňam, daj mi. Čakaj, daj mi. Je to tyčinka. Je to zvrdé. Ok, daj mi kusnúť. Kúštek, ale bude zvrdý jak svia. Co je, že? No, výborná. Ňam. Dajte sa. Sú tam rožinky. Ňamenky. No a chceš niečo iné ti povedať? A že či bude, že sme chceli natočiť jednu hru, neviem, či s tým Lokla bude súhlasiť, víš ktorú. Tých takých gentlemanov musíme zrážať klobúky, ale neviem, či to Lokla bude chcieť, ale takové. Takže ja budu si musieť zase stávať frapse a takové tie veci na natáčanie. Takže budeme to natáčať u neho a keď budú väčší, no tak budú natáčať ja s Loklom na doma. Vesne. Áno. Dobre, ty dojes tyčinku, dám ešte. Ideme sa na chvíľku prejsť po byhu a spať. Ideme. Nestínové, Luke. Tak aspoň sem po hospodu a spať. Ne, Luke, už máme iba ešte minút, ani ne. Už budu muset jít dom. Takže dám mi kusnout, rozlučíme se. Takže dám Loklovi kusnúť. Aha. Ňam. Lúčime a čaute. Dávajte lajky, odbery a komentáre. Čaute.